Tešíme sa, konečne dačo. ideme si to vyskúšať, uvidíme, trošičko toho testujeme pred Košicami, tak uvidíme, jak to nám pôjde. No. Trať sedí, fajn, ten dažď uvidíme, no, jak to bude tam držať na tom lístí a v tom blate. Pokračujem Tibor Kováč a William Pitoňák z VH Racing týmu na Mitsubishi Lancer Evo 9, tak ja sa pýtam, ako sa nám páči rýchlosná skúška? Rýchlosná skúška je menej jak naša domáca, Rally Tatry. Tešíme sa na ňu, bude fajn, bude trošku mokrá, čo tiež nám nevadí, ale uvidíme, ak to blízky po blati, ako bude. Ja ešte poviem, že na Rally Tatry sa táto rýchlosná skúška išla z opačnej strany a my áno, budeme zajtra držať palce so štartovým číslom 4 VH Racing, Tibor Kováč, William Pitoňák. Aj to je veľa, na to je veľa.